Čaute, teraz si povieme a pozrieme sa na to, ako sa dostať do železničnej alebo autobusovej stanice na miesto do tanečnej školy Street Beats, kde sa bude konať Trnava Bounce. Poďte so mnou. Tak, nemali by ste zablúdiť, pretože je to veľmi jednoduché. Tuto po tejto strane vidíte obrovský komplex City Arena, štadión Antona Malatinského. Tam vidíte teraz krásny autobus, ale keď odíde, tak uvidíte McDonald's. Ak sa dostanete k tejto križovatke, dáte sa doľava a idete potom stáva rovno. No a tu vidíte, tam uvidíte na veľkú budovu polikliniky a je to potom veľmi jednoduché, tu sa dáte doprava, to odbočíte, si to očekujete, no a hneď pravá zatáčka alebo pravá možnosť, prvý taký stĺporad sa dáte doľava a tu je to miesto presne v tomto dvore, kde sa bude konať Trnava Bounce, takže tešíme sa na vás. No, zo stanice sme sa dostali až sem a ako sa dostanete do sály Trnava Bounce, tak to vám povie Matej. Nasledujú moje kroky. Dostali sme sa sem a ideme do pravého horného rohu. Tu sa tu bude konať. Čauko.